Čaute, dneska vítam vás pri ďalšej sérii moje jojo triky a dneska by som chcel robiť triky tie, ktoré sa mi včera nepodarili, čož bol Eiffelovka, DNA a trapéza. Mohli by sme začať, a ešte Volgudok ste nevideli, keď som pozeral, tak aby ste to videli, tak vám ho ukážem, si to potrebujem dať nižšie. Presne tak to vypadá. A teraz by som vám chcel ukázať tú Eiffelovku. Tu som už dal, lebo som ho trénoval. Potom by som chcel spraviť to na prste tu DNA. No, to sa mi nepodarilo, takže znova môžeme. No, tak to už bolo lepšie, ale stále to nie je to, čo ja chcem. Nič. Super. No, vieš, že ani váky to neviem. Yes! Mám to. A mohol by som sa s vami zlúčiť a uvidíme sa v ďalšieho videa, keď dáme 10 lajkov a dôležite dať aj odber, to červené tlačítko, ak vám svieti, tak ho dajte. A ja sa s vami lúčim a vidíme sa za tých 10 lajkov. Čaute.